No, hodnotím to tak, že povozili sme sa parádne, vyskúšali sme nové gumy, ktoré boli veľmi dobré a perfektná trať, perfektne by sa to dalo zničiť gumy, ale išli sme s citom a nakoniec sme sa doviezli pre prvé miesto, čo je pre nás prekvapenie. Asi tak. Auto poslúchalo veľmi dobre.